Takže dobrý deň, vítam vás v programe Cinema 4D, kde si spravíme tutoriál. Vytvoríme si 3D písmo, ktoré na konci bude vypadať nejako takto podobne. Môžu byť odlišné farby, to vôbec nevadí. Takže vytvoríme si nový súbor. Ako prvé si spravíme text. Čiže dáme pridať krivku, text, zadáme si názov textu, ja dám maturita. Zadáme si font písma iný, asi dám latín. Vidíme, že písmená sú trošku od seba, takže si ich dáme bližšie. Klikneme na horizontálne zmeny a dáme si napríklad minus 16 cm. Vidíme, že sa nám dali k sebe. Ja si ho ešte troška zmenším a posuniem. Keď chcem, aby sa mi z tohto textu stalo 3D písmo, jednoducho pridám hypernoops, vyťažený. Text v objektovom manažéri si dám pod hypernoops. A vidím, že sa mi stalo z neho 3D písmo. Ďalej si pridáme rovinu. Klikneme na pridať objekt rovina. Zmeníme si šírku a výšku. Dáme tam deviny samé. Nech to je po celom. Enter. Vidíme, že rovina nám prekrýva troška dosť písmo. Takže si troška znížime. Teraz by to malo byť fajn. Ešte troška, dobre. Zmeníme si hrúbku písma, čiže na ňo klikneme objekt, z 20 si zmeníme na 80, vidíme, že sa nám 4 krát zhrubšilo. Keď chceme, aby sa nám tento text rozdelil na viacej častí, tak si pridáme ešte ďalší hypernoops, jednoducho dáme ctrl-c, ctrl-v, rovinu dáme nižšie, klikneme na stredný hypernoops, zmeníme jeho hrúbku. Zmenili sme jeho hrúbku a vidíme, že sa nám text rozdelil na dve časti. Takže túto časť textu si dáme do stredu jednoducho, že potiahneme Z-kovou osou a dáme si ju do stredu. Vidíme, že je v strede. Následne si musíme troška vyvýšiť, čiže klikneme na uzávery. Počiatok zaoblený uzáver, koniec tiež zaoblený uzáver. Zmeníme si polomer, na obidvoch dáme 10 cm. Vidíme, že sa nám to zmenilo, klikneme si na rendering a vidíme, že máme rozdelené pekné písmo, text. Materiály pridáme jednoducho, že klikneme dvakrát na materiály, klikneme na ňo, dáme si akú chceme farbu, ja si dám napríklad čiernu, tá je v pohode. Tu máme vlastnosti materiálu, kde si môžeme meniť všetko, čo len chceme. Svietivosť, prostredie, mlhu si môžeme pridať. Teraz to nechám takto. Kliknem na ňo, pridám ho dopredu. Vidíme, že sa nám predná časť dala čierna. Ďalej si pridáme shader. Klikneme si súbor, shader, pridáme si new key. Taktiež si dáme jeho farbu, napríklad neviem, červenú. V pohode, môžete si dať hociakú inú. Kliknem na ňu, dám to do stredu. Vidíme, že to máme pekne vymalované. Takže ďalej si pridáme svetlo, jednoducho dáme pridať svetlo, troška si ho zvýšime. Zmeníme tieň na mäkký. A keď to zrenderujeme, vidíme, že máme niečo, čo sme chceli. Farbu si môžete ľubovoľne meniť, takisto aj textúry, čo len chcete. Toto je odo mňa všetko, dúfam, že sa vám to podarilo spraviť, tak dovidenia na budúce.